Čaute ľudia pri mojom novom videu a vítam vás u Counter-Strike. Ne už 2, dobre, som si chcel povedať Counter-Strike 2, ale CSGO. Zrovna teda som pocítil dotyk pani Márie, naozaj. Ideme na to. Ja neviem čo, ja nemám slov. Ja som to testoval včera, je to úplne lepšie, jak Counter-Strike 2, je to... Je to jasné, každý vie, že to je lepšie, no. Poďme training course, aby sme si to úplne, že úplne. Training course, OK. Nejde mi vyhodiť zbraň, ľudia, to čo je? Som to skoro posral. Ja som sa zase posral. Keby ma jeblo, nečudoval bych sa. To je pomýlil. Aaaa! Ja som zlý v tomto. Idem s botmi casual, alebo competitive. Alebo... Dám long a dám expert a ja prehrám. Dám inferno. Dám si autoselect, ja neviem, ja sa nerozhodím zase, jojta. Veď aj tak si zmením tým. Ja som iba expertov, musím sa snažiť. Ja som sa nepozeral. Čo robíš, ty debil? Tu je! Čo si kúpim? OK, kúpim si toto. Granáty si nejdem kúpovať, radšej si ušetrím peniaze. Banána! Idem na banán. Na môj banán. Kam sa pozeráš, ty jeden malý? Kde? Nice. Tam bol. Kde sú? Tak ja som mala zajsť prostý. Jojta. Ja som to chcel preskočiť. Prepáčte, že som si buchol pepsinu o mikrofón a že to nemôžem. A si to tu všetko posúvam. Natáčam 16 minút, čo je celkom OK čas. Oni to nevie... Prečo to nedefusli? Čo im je? Debili.
konečne, toto je domček. Bežo! Bežo! Aaaa! On bol v mojej ceste, ja za to nemôžem. Mal som právo. Ja som ho nevidel, ja mám 7 HP, ja som rýchly. Keď to naň hodil ten granát, ale ne, on držal v ruke. Right shield? Dáme kúpili, ten neviem. Heavy SMG. Can we learn the shields? Rifle. Report end. Pomôžem Boha. Vidíte, aký som hrozný v tejto hre. Ste si mysleli, že poviem dobrý, ha? Nie som dobrý, čo? Ani hovno. Ja mám úplne iné plány s týmto dvom. S tým, čo? No, to flashbang. Ten skoro posral. On normálne, že... Koľko som zabil? Ja som sa jak posral, keď prvý vyšiel, alebo druhý, alebo koľko ti to bol. Neviem. Neviem, či tam niekto nebol. Ja neviem. Neviem, čo sa stalo, ani jak sa stalo, ale skade on vybehol, ja som tam nikoho nevidel, alebo som slepý. Som slepý. Slepý som chcel niečo povedať, ale nepoviem to, lebo budem mať... Dobre. Není napravo niekto? Ja to teammate. Čo? Jak umrel? Jak? Vipo... Deagle... Ne, idem to... Vieš čo? Radšej si ušetrím trošku peniaze, aby som mal aj na ďalšie kolo na niečo. Idú na Bčko, teraz keď som sa rozhodol ísť na Ačko. Ten starý zvuk Vipa je veľmi dobrý, že... Akože keď zoomuješ. Bčko. Troška tomu nechápem, sa priznám. Ačko? Dobre, že som si nechal tie peniaze. Že som si nekúpila granáty a hovadiny, lebo mala som peniaze už. Ja som vedel, že prehráme. Ale nevidel som, že jak prehráme. Ja neviem, skade bol ten prvý. Ten BM. Ja som ho videl, on to ležal. Nie, to je aká? Nie je to aká. Daj mi niečo. Hej, čo tu robíš? Drbe. Nepýtajte sa ma, čo robím, lebo ja sa neviem. Hej. Kde je
ten druhý ešte to bol, neviem, neboli tu dva? Nie, tam je, na spávne. Ja som ho nevidel, nezazleme. Dobrý aim. Dobre, bráško. To je... Jak môžem prehrávať s botmi? Lebo ja neviem, kedy prehrám kolo a ja si potrebujem vždy dám im hlavu, alebo proste ich zabijem. Boha. Ty debil! Závadza mi. Kto si ty? To je môj. Aha, ide. Co tam padol? Ja neviem, o čo sa snažím, ale... Ale jaký sú nápadní, beťári. A staráč. Last round of first health. No prejdi, debil. Padajú jak vojáci. I'm back where we started. Goodbye. Ja som jaký krivý. Daj mi bombu, dávaj. Ja veď vlastne už nikto není živý, ja som Dagoš. Čo ty si... Ja som Degeš. Nikto iný? Poďte na sem. Traja na jedného. Fúha. Škoda, že nemám webkameru. Unikaj to! No tak to som dobre nahodil.
Oni sú na Bčku a ja som zase na Ačku. To čo bolo, ja som nikoho aj nevidel. Nevidím, nie. Toto bolo iba také videjko, že... Iba také ukážkové, že sa to vrátilo. A ako vidíte, inventár tu není. Nič tu není. Keď spojaznia servery, čo možno nikdy sa nestane, ale keď sa stalo, zase ma uvidíte pri tomto tunak, hej, takto hrať. Tak čaute ľudia moji milí, čaute. Hihihiha.